Keď mi povieš, že si bol na dovolenke v Chorvátsku, tak keď budem mať nízku vieru v seba a budem potrebovať uistiť seba, že aj ja som dosť dobrý, tak ti poviem, vieš čo, Chorvátsko, dobre, ale ja som bol v južnom Španielsku, v Malage. To je paráda. Hej. Medzi nami práve som získal sympatiu, či nesympatiu Tomáša. Hej. Ale to je to, že keď človek je dostatočne v pohode sám so sebou a má pokoru, tak miesto toho, aby Tomáša sekol za Chorvátsko, tak robí, wow, Tomáš, kde v Chorvátsku si bol? A ako tam bolo? Wow, čo sa ti tam najviac páčilo? Sympatia či nesympatia? Určite. Hej? A toto je vlastne, to isté funguje, keď vojdem prvýkrát ku klientovi a položím mu napríklad otázku, čo vás viedlo k tomu, že ste sa rozhodol túto nehnuteľnosť predať? Napríklad, ja nehovorím, že to musí byť presne táto otázka. Je to jedna z otázok, kedy prejavujem čo od toho klienta? Záujem. A to je to, čo potom spôsobí, že či mi ten klient verí alebo neverí.